Labku. Labku, takto. Áno, šikovný pasák. Učíme týmto spôsobom, že pes nám má labku podať, alebo že my si ju od neho za odmenu zoberieme. Aby sme skutočne naučili psa tú labku podávať, musíme vytvoriť takú situáciu, v ktorej bude pes motivovaný tú labku proaktívne zdvihnúť a niečo s ňou spraviť. Toto vieme urobiť tak, že si zoberieme kus pamlsky, dáme si ju do dlane, schováme do pestičky a ponúkneme ju tú tomu psovi. On začne premýšľať, ako by tú vec, tú pamlsku, z tej ruky vedel dostať von. A začne robiť všelijaké takéto veci. Až vyskúša stratégiu, že by mi tú ruku skúsil otvoriť labkou. Ja si počkám na ten moment a v momente, keď to spraví, tak ruku otvorím a to bude jeho odmena. Tak si na to spolu počkajme. Áno, super, fešák. Prvý pokus je vždy najdlhší, potom by to malo ísť za každým trošičku rýchlejšie. Áno, fešák, super. Sadni. Áno, super. Áno, super. Keď už si to psík párkrát vyskúšal a chápe, čo je úspešné, skúsim si to dať pod povel. Pre psíka sa absolútne nič nezmení, pre mňa tiež nie, vždycky otvorím ruku, keď sa mi dotkne ruky, akurát do toho pridám slovný povel. Labku, áno, super. Sadni. Labku, áno, super. Ak vás video bavilo a chceli by ste takých vidieť viac, tak ma dajte sledovať a budem rada, keď vám v budúcnosti budem vedieť ukázať nejaké ďalšie tipy, ako trénovať.